Umelci namiesto oddychu pri vode trávia leto s pílami a brúskami v rukách. Remeslu priúčajú už aj svoje deti. Práca je pre nich relaxom. Režú, kujú, brúsia i zvárajú. Umelci na tradičnom letnom sympóziu s názvom Práci česť trávia týždeň aj so svojimi rodinami v areáli priemyselnej zóny pri Prešove. To oni si zobrali dovolenku a namiesto toho, aby išli do Chorvátska k moru sa máčať, tak prišli tu na tvrdo pracovať. Toto myslím, že je tak užitočnejšie strávený čas. Jeden z najkrajších týždňov v roku, musím povedať. Dneska ešte za nami prišla aj manželka, čiže už sme tu všetci. Keď je horúco a ešte plus pri vyhni, tak človek musí dodržiavať pitný režim. Umelecké dielka im pod rukami vznikajú z rôznych materiálov. Tému tento rok určenú nemali. Ja vyrábam takú ženskú polfigúru z čerešne. Tá harmonia by to mohla byť žena-muž. Ja vyrábam vlastne takéto dubové kreslo z takého veľkého pňa a momentálne vlastne tu doľaďujeme túto sedačú časť. Tvoria nie len umelci, ale aj malé deti, pre ktoré tu otvorili netradičný remeselnícko-výtvarný denný tábor. Áno, si akoby vyberú ten materiál, že sa s ním na začiatku zoznámia a potom si vlastne vyberú, že čo im je príjemné, s čím pracovať. Vyrábam kvetinač pre mamku ako prekvapenie. S látom už si pracoval niekedy? Raz, ale nie moc dlho. No. Ale ide ti to. Áno, celkom hej. Má to symbolizovať akože nekonečnosť života. Má to byť akože osmička. Podujatie ukončia vernisážou svojich výtvorov, ktoré vystavia v galérii pod holým nebom. Čiže tieto diela sú ponúknuté na obdiv ďalej po uprataní tohto priestoru priamo tu v areáli. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.